Ahoj! Ak máš domácu pekáreň a chcela by si ju využívať naplno, pozeraj ďalej. Alebo, ak si zvedavá, či sa mi podarí, čo chce, pozeraj ďalej. Musím sa vám priznať, že to idem robiť prvýkrát, pretože ja som doteraz vždy aj s predošlou pekárňou používala iba ten jeden program na pečenie chleba. Ale napríklad moja svokra v ňom zvykla miesiť cesto, nechala v ňom kysnúť cesto. Navravím si, že OK, keď už som ho kúpila a dala za 100 eur, tak by mi mal čo najviac poslúžiť. Tak som sa rozhodla, že si tu zapracujem cesto na naparené buchty. Už som ich veľmi dávno nerobila. Ja som si už pekáreň prichystala, vlastne som ju iba zapla a budem postupovať pravdepodobne intuitívne, pretože sama neviem, čo robím, ale mám robota. O čo iné by to mohlo byť? Aspoň teda to miesenie toho cesta. Ja už som si odmerala 500 g polohrubej múky. Keď robím kysnuté cesto, tak sa nikdy neriadím konkrétnym receptom, pretože vždy postupujem podľa oka, podľa toho hmatu, kedy viem, ako by to cesto malo vlastne vyzerať po tých skúsenostiach. Ale v tomto prípade som robila konkrétny recept, ktorý aj pripnem, aby ste si ho mohli keď tak vyskúšať, pretože je veľmi dobré. Úprimne, keby to robím ja, keby to robím so svojím robotom, tak by som mala cesto oveľa jemnejšie. Snažila som sa sem dať viacej vody. Ticho. Mne sa na robotovi páči, že môžem pridávať podľa oka a podľa toho pocitu to, čo si myslím, že tam chýba. Či už tá tekutina, alebo možno múka. Ale v tomto prípade, keď to máte vlastne zatvorené, ono môžete mať otvorené, zatiaľ kým to nekysne samozrejme, ale myslím, že som necítila takú veľkú kontrolu ako pri tom robotovi. A myslím, že tá jedna malá metlička vo vnútri neurobila tú najlepšiu prácu. Tak uvidíme. Skúšame. Kysnutie je na 14. Kde sme? Jeden program mi ho zamiesil a druhý mi ho má vykysnúť. Kysnutie by malo trvať 1:30. Mnoho ľudí na internete si ním veľmi vypomáha. Možno má väčší zmysel, ak nemáte kuchynského robota. Som veľmi zvedavá na výsledok. Dá sa s ním robiť aj jogurt, no ale jogurty my nejeme, takže jogurt robiť nebudem. Dajú sa tam robiť džemy. Momentálne aj s nimi mám pauzu, pretože Toby odmieta jesť domáci džem, pretože on chce iba jahodový kúpený. Takže momentálne sme takto na tom. A dá sa v ňom robiť napríklad zmrzlina. A to som veľmi zvedavá, ako na to sa budem musieť pozrieť. Ale trošku som zmetená, prečo vlastne stále zarába to cesto. Pretože ja som to tak pochopila, že máte program, ktorý vám ho zamiesi a potom program, ktorý vám ho následne vykysne. Ale tento sa tvári, že nielen, že bude v ňom kysnúť, ale aj ho miesi. Ešte, že to nie je tutoriál, lebo by som vás vôbec nič nenaučila. Cesto vykyslo, áno, ale čo z tohto bude, fakt neviem. No ale vyskúšame, nevzdáme sa na polceste. No tak si myslím, že celkom pevné to cesto. Dneska budeme trošku podvádzať, nebudeme plniť, dobre? V tomto bode som nečakala, že budú dobre, to je pravda. Takže som si nedala ani námahu pracovať na doske, robila som ich takto v ruke, ale spoiler, boli naozaj dobré. A keď budú hotové, tak je to mini, keď budú hotové, tak by som ich zase podávala s lekvárom, ale vedľa na tanieri.
Už nieraz sme to dostali tak aj v reštaurácii, takže si myslím, že by som to kľudne mohla tak urobiť aj ja. Napríklad moja kamarátka, ona rada varí nové jedlá, ale nerada pečie. Ona stále tvrdí, že jej to nevychádza. Ja osobne si myslím, že vždy to má super, ale vždy sme si najväčšími kritikmi my sami. Napríklad ona nie je zvyknutá robiť kysnuté cesto. Preto si viem predstaviť, že takéto by sa jej dobre spracovávalo. Tak je to zlaté, nie? Máme hotovo. Také sú malé. Neviem, zdá sa mi ich dosť málo. No, nevadí. Nebudem súdiť hneď podľa výzoru. Takže ich zakriem a nechám ich ešte kysnúť takú pol hodinu. No a už klasicky potrala som si olejom spodok, aby sa mi k nemu neprilepili. A parila som takých 10 minút asi. Aj som sa prekvapila, aké boli pekné tučtučke. Musíte uznať. Fakt to zlaté. Také... A tu Monika ako si podcenila situáciu a zabudla, že nemá z azbestu ruky. Tak som si pomohla špachtličkou a takéto sú pekné. Podľa mňa sú fakt pekné. Na to, že som v nich neverila, tak vyšli také pampušky. Posledné úpravy a hotovo, môžeme podávať. A viete čo? Našla som si zaľúbenie v tom kysnutom ceste v pekárni, takže behom posledných 2 týždňov asi som robila kysnuté cesto v pekárni asi 5 krát. A tu robím osie hniezda, pretože Tobi ich má veľmi rád, veľmi ľúbi škoricové osie hniezda, takže som najskôr si musela zmiešať škoricu s cukrom. A s receptom vás nebudem unavovať, pretože škoricové osie hniezda som na svojom kanáli už robila veľmi veľakrát. A vlastne to aj ukazuje, ako radi ich jeme. Chcela som si dať dokopy také svoje dojmy a myšlienky a myslím si, že tá pekáreň je super vec, keď ju už máte. Keď ju už máte, tak ju naozaj využite na 100%, ale myslím si, že nie je potrebné ju kupovať. Ak si samozrejme nechcete robiť domáce chleby v domácej pekárni. Ale ak nie, tak myslím si, že samotný kuchynský robot má oveľa väčšie, širšie využitie. Ukazuje sa, že som si v tej pekárni našla i tak zaľúbenie a využitie. Čo je super, lebo som ju kúpila za 100 eur a to je teda dosť veľa peňazí zbytočne vyhodených von oknom, aby som stroj nepoužívala. Takto vyzerali upečené, hotové. Hovorím, my ich veľmi radi jeme, veľmi ich máme radi. Tobias, ak, tak on je schopný mi povedať večer o 5:00 maminka škoricové si hniezda a maminka mu ich urobí. Budem rada, ak sa so mnou podelíte o vaše názory a dojmy, konkrétne z domácej pekárne, či ju využívate, nakoľko ste spokojní a teda a teda. A ja vám zároveň veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Teším sa, že ste tu so mnou. Vidíme sa. Ahojte!